Čaute, ja som Rob in KO. Poviem niečo o sebe. Chodím si po zvolenie, po západe, po uliciach. Chodím si čarovné mosty, čo to nahňajú Davidkovia. 20-metrové tarantuly, kurvy. Dneska som písal s tým Davidom, BJSK proste. Na Facebooku to je ten David, to je 20-metrová tarantula. On ma chce zožrať a proste ma chce pretiahnuť a také pičoviny a sa naráva proste a všetci to vidia vonku a ona je proste jebnutá a seknutá. Chodím si proste po ulici cez také územia, proste pavúčie, tam kúkajú pavúky, 20 metrov majú 2 metre, hoci koľko tam potom jeden kúka, potom príjem tam si freestylujem a tak. Dneska som išiel na akciu, sa stretol s nejakými ľuďmi dôležitými a tak. Vlastním majetky v Amerike, veľa proste, má tam milióny, som tajný agent, som soldier, v Amerike tam mám Maserati zaparkované niekde v Miami. Rytmus mi ukradol 300 000 a nahral za to kontrafakt navždy. Puzerant, neviem čo si myslí proste o sebe kokot. A proste vraví, že práve nejaké veci a proste ale neriešim to a nie je to jedno, ale tak Rytmus ako hrá celkom a robí dobré pesničky, dobre sa na to proste motať a že robí sa podľa toho a pozdravujem Roka a proste zarepujem niečo alebo repujem a proste vyzvi ho a proste skokot Roko a vyzývam ťa, daj nám disk, že disk bobinkou naš si kokot a poviem ti ešte jednu vec, že keď ty vravíš, že všetci sa ujebávajú, že ty si ako rezen vo vani, tak ty si kurác rezeň utopený v bongu, shit.